Atrakcia, atrakcia, atrakcia! Ešte včera v Istanbule, dnes už vo vašej dedinke. Sečovce. Sečovce! Preto známy kúzelník, iluzionista Mák, Pietro Bandolini! Poďme! Dobre, hráme krajúčka. Videl si zráčika, videl si zráčika, videl si zráčika. Nie, zráčika, zráčik je tu! A teraz zráčik zmizne! Poďme! Ale teraz si ukážeme kúzlo, ktoré viem iba ja a Jaromír Jágr taktiež. Potles! Takže ja som poprosil dobrovoľníka, pán v červenom, áno. Vaše meno, pane? Imrich. Lojzo, výborne! Takže, tu máme karty. Zamiešajte si kartičky, pán Lojzo, miešajte, miešame. Dáte to sem do bolo miešania. Miešam. Vyberte si kartu. Pán Lojzo, nepozerám sa, nevidím kartu. Výborne, miešam, pán Lojzo, nevidím kartičku, absolútne nevidím. Môžete späť, nepozerám sa absolútne. Miešam, ste na kartách. Takže bola to táto karta. Táto? Nie. Jak to? Ona. Vy ste to nepochopili, vy sečovce! Dobre, prepáčte mňa pani za nedorozumenie. Takže poprosím ďalšieho dobrovoľníka. Takže pán Modrom, áno, poďte. Vidím, že ste veľmi ochotní. Sem ku mne. Potlesk. Takže vaše ctené meno, pane. Vinco. Janko, vynikajúco. Sami Jankovia dneska to sú. Takže zase istý postup miešame, vyberte si kartičku. Vidím, že už máte ste ochotní. Nepozerám sa. Si to zamiešam. Ste napätí však, že? Ja tiež. Miešam. Kartičku vložte. Vložte kartičku. Výborne. Miešame, vyberte si kartičku. Takže. Tak miešajte si, pán Janko, miešajte. Poďme, nemáme na to celú noc. Dosť toho, miešajte, dajte to. Takže určite teraz príde to kúzlo, ktoré viem iba ja, Jaromír Jágr. Takže bola to táto karta? Ja som sa ani nepozeral. Radšej sa... Vy ste nekomunikatívne publikum. Ďalší! Dole! Vidíte dole? Vidíte cigánský bajdál, alebo čo? Poďte sem, vidíte! Krásna zelená košela. Dobre. Meno! Ďalší Janko! Dneska vás je pri vojne. Takže zase postup kartičku a teraz si zapamätujte tú kartičku, to číslo, čo je tam. Pamätajte, ja sa nepozerám. Máte? Áno. Teraz si to zamiešame. Miešame poriadne. Vložte kartičku. No, miešame. Takže, bola to táto karta? Nie. Nie. Tak určite to bude táto karta. Nie. Na 1000% potom táto. Nie. A ktorá?